Áno, akože bola to výrazná zmena, ale akože tešil som sa na ten majstrak, som rád za tie možnosti, hlavne za tie trate navyše, je to super. Škoda toho fakt veľkého boja s autom, ale myslím si, že dneska môžem povedať, že pokiaľ sa budúca sezóna vydarí, tak s tým autom to bude podstatne lepšie. S dneškom okrem toho dažďu spokojný? Myslím, že áno. Dobre to bolo.